Nazdar všetkým, to som ja Michael a dneska som tu s ďalším videom z GTAčky, ale dneska to nebude let's play video, dneska to bude len tak video, ktoré vám vlastne ukáže určité easter eggy v tejto hre, ktoré spájajú túto hru s inými hrami. Nebudú to easter eggy, ktoré určite všetci poznáte, ako je srdce v Soche slobody a podobné, ale budú to easter eggy, ktoré sú skôr také viacej na zamyslenie a skôr také týkajúce sa viacerých GTAčiek. Takže pustíme sa do toho, hneď prvý easter egg nájdete na tejto mape. A je to vlastne v tomto mieste a je to jedno z viacerých miest, na ktorých to môže byť, poznám iba 5 miest a z toho 4 sú vlastne tu nahneď na kraji, ups, mohol som radšej ísť cez ten kameň. A ten easter egg je vlastne tieto nápisy tu na stenách, ale oni tu môžu byť dva druhy tých nápisov, môžu tu byť vlastne Keybloodové nápisy alebo Mubloodové nápisy a tu nás sú väčšinou Keybloodové nápisy v 99% času a toto je ten Keybloood, keď si chcete to pozrieť, tak si to pozrite. And never so forget, you always, blah blah blah, rip Varon Viz, rip Viz, rip I love you, I, nie, toto je Sherita Keyblood, a to you are my heart. Tu nás sú ďalšie napisy, proste nič moc zaujímavého, remember you, are still in over bla bla bla. Proste always loves you by Kono či Vono Volver, to je jedno. Takže ako vidíte, toto nie sú tie podstatné nápisy a tieto isté nápisy máte aj za týmito dverami, aj za ďalšími dverami v tých ostatných dvoch budovách na tomto mieste. Len tak sem nakúkneme, aby ste mi verili. Zase ten Keybloood, proste podľa toho Keybloodu to najrychlejšie spoznáte, že Keybloood proste, takže to je jedna textúra, ktorá má na sebe ten Keybloood. Tu na ju tento chudáčik mŕtvy, no a o tomto som hlavne nechcel hovoriť, toto není ani moc ten easter egg, ktorý vám chcem ukázať. Ten easter egg, ktorý vám chcem ukázať, je na inom mieste mapy proste, to je len veľmi podobné týmto nápisom, ale občas sa môžu tie textúry vymeniť, že tá textúra, ktorú budete vidieť v tom druhom, bude tu, takže poďme sa pozrieť na to ďalšie miesto, a to miesto je tuna. Ako vidíte, toto je malá Italiačka, Little Italia bolo vlastne v GTA, v Mafii, už blbnem. Takže je to na tomto mieste na mape. A je to štvrť, v ktorej vlastne niekde býva Little Jacob. Ja nie som si presne istý, ale myslím, že tu na bola tá misia s Little Jacobom a s tým týpkom z toho datadisku The Lost and Damned, čo sme išli na ten drogový deal a tam boli federáli. No a aby ste sa tam dostali, musíte prebehnúť takto a sem do týchto dverí, ináč dá sa tam dostať od hentej ulice ľahšie, takže tu nás si preskočíte cez tie dvere, tu už máte nejaké easy, suspect, money, clip, easy a get the fuck out of here. Vypadnite. Vypadni. Get the fuck out of here. No a tu na už vidíte trošičku iný nápis a tu na ho máte jedenkrát nakopírovaný a toto je ten Mublad, o ktorom som hovoril. Tento bolo Keyblood, Mublad je pre nás ten podstatný, pretože ten je veľmi, veľmi zaujímavý. Vypadni. Ak sa zaujímavo chytil. No. Viktor. Niečo s nejakým Viktorom. Potom nejaké známejšie mená. Claude. Karl. Wow. Ako vidíte, toto je vlastne ako keby stena, ktorá sa rozlučuje so všetkými hrdinami GTAčiek. Remember Tony, you are still my hero. Tommy. Kto je Tommy? Tommy Vercetti? Z Vice City? Claude. Meno Claude poznáme. Claude bol predsa hlavný protagonista hry GTA 3. Prečo tu není napísané Claude Speed? Ani spoločnosť Rockstar nepotvrdila nikdy spojitosť medzi charaktermi Claudeom Speedom a medzi charakterom Claudeom. Claude Speed je charakter známy z GTA 2. Bohužiaľ tu som nikdy neprešiel, to som len čítal. Claude je v skutočnosti charakter, ktorý sme hrali v GTA 3, len ja som ho celý čas volal Claude Speed, pretože sa dosť často spájajú tieto dva charaktery do jedného. Už tú chybu nespravím, takže Claude. Rozlučujú sa tu aj s Claudeom. Carl. Carl Johnson. My Heart K. Stone. Carl? Neviem, ako to mám chápať. I... My Heart, Keystone, Carl, presne, neviem proste, ale RIP Tony, rest in peace, RIP je vlastne odpočíva v pokoji pre tých, ktorí neviete moc po anglicky, RIP Claude, priamo, I love you, peace, love, a tu na tento symbol,
písu, potom Victor Cop and Never Victor Never Forget You, to tam má být, toto sú škrknuté veci, lebo nevedel, čo napísať ten človek asi. We always remember you, bro. My si ťa vždycky zapamätáme, braček. Well, we love rocks. Neviem, nepoznám žiadny charakter rocks. Candy Sucks si pamätám, to bolo také podobné, ale nič viac. Candy Sucks si pamätáme všetci, to mi verte. Everyone missed you, RIP, I love you. Takže toto je taká smutná stena v GTA 4, ktorá nám sa snaží trošičku ukázať, že tie predchádzajúce charaktery sú mŕtve. No a teraz poďme k takému veselšiemu easter eggu a poďme sa pozrieť na to, ako sa Karlovi darilo po San Andreasku. A na to sa pozrieme priamo, že tuná, a my si nevšímame ten telefonátik. A teraz sme možno už ste spoznali v tejto časti mesta. Presne tu. A tu na je tento billboard. Ten billboard je pre nás podstatný, pretože toto je CJ. Yeah! V okuliároch nevidíme, čo sa mu to odráža, ale je to CJ. Toto je 1000% CJ. Jaký pán bohatý, proste krásny oblek, proste všetko možné, takže už dávno proste. Toto sa má odohrávať v roku 2008. Jeho príbeh sa odohrával v 93. až tuším 6. Takže v skutočnosti je to koľko? 93 a koľko je 2008? 15 rokov. Funtalot for the concrete jungle available at Spenders Brawls Leopolds. Takže Fundalot je pravdepodobne názov jeho firmy pre betónovú džunglu, prístupné pre utratiteľských bojoch, proste pri obchodoch alebo akciových trhových spoločností pravdepodobne také niečo myslí, lebo spend je utratiť, takže spenders sú tí, čo utrácajú a Brawl je nejaký súboj a Leopold, sorry, fakt neviem, čo znamená Leopold. Takže skúste niekto dať nejaké dobré preloženie dole do komentárov. A toto je ďalší tento easter egg, takže vidíme, že sa CJ-ovi pekne darilo a že CJ bol vlastne z neho takýto bohatý pán. No a shut the fuck up. A ideme si pozrieť teda ďalšiu vec a to je spomienka na Claudea Speeda v tejto hre. Jedna z viacerých. A tu už som vám ukazoval, takže tu len tak na pár sekúnd proste behneme. Na to potrebujeme sa zastaviť v byte Playboy Xa, v byte, ktorý sme získali tým, že sme ho zabili. A sme tu. Toto je jeho bytík. A o tejto veci určite už viete, lebo som vám ju ukazoval v jednom let's play, ale musím ju ukázať znovu, keďže toto je také easter eggové video a niektorí z vás by o tom nemuseli vedieť. A v wardrobe, teda v jeho skrini, nájdete aj tento kostým. A to je, no tak, mám už veľa kostýmov, lebo sme sa veľakrát prezliekali už počas tejto hry, no ale to je tento a toto je Claudova Speedová uniforma, ktorú si na sebe necháme. A pobežíme teda pre ďalší easter egg, toto bol taký super simple easter egg, keď už som tu, tak vám tu hodím ešte jeden easter egg, na túto strechu sa dá odtiaľto vyskočiť, len je to také šibnuté, že vy nesmiete vyskakovať od konca tej strechy, ale skôr od stredu tej strechy, lebo keď sa pozriete takto zo spodu, tak vidíte, že tá strecha je vypukla a vy chcete vyskočiť z najvyššieho možného miesta, takže len na to sa vyškrábte, proste rozbehnite sa, vyskočte a on sa vám tu pekne chytí proste a ste schopní sa sem dostať. Čítal som o easter eggu, ktorý môže pomôcť hráčovi tým, že mu tam ukáže tieto topánky, ale osobne si myslím, že to je len nejaká náhoda, ktorú niekto špatne pochopil. Takže ako vidíte, dá sa to spraviť aj konzistentne, ale keď proste pobežíte až na koniec, tak tam nedokážete doskočiť a zdá sa vám, že to ste failli proste presne takýmto spôsobom. No, takže toto bolo ďalší easter egg a poďme si pozrieť ďalší a posledný easter egg tohoto videa a to je na tomto mieste. Máte kaviareň presne v tomto mieste, veľmi ľahko, ako keď to budete hľadať v tej hre a nebude sa vám chcieť pozerať na mapu. Každý viete nájsť toto, lebo je to popri tej veľkej. Wow, bastard. Hnus sprostý. No, options. Dobre. Takže, nechcel som, aby ma ignorovali, chcel som, aby ma nikdy nehľadali. No a ďalšia vec, ktorú tu máme, je vlastne táto hospodka. Nájdete ju podľa týchto garáží. Tie garáže určite každý z vás nájde, len okolo tých garáží odbočíte sem. A tu je takáto malá krčmička.
ktorej nájdete toto. Odporúčam vám si to otvoriť radšej v LFC, pretože v LFC je tento obrázok oveľa lepšie vidieť, ale každý z vás podľa mňa chápe, že toto je Cloud Speed. Čisto Cloud Speed proste. Stojí pri nejakej budove, na ktorej je billboard a vzadu je nejaký most. Neviem si presne predstaviť, čo to je, ale podľa toho mostu usudzujem, že to je tá cesta, ktorá je pri... Prvýkrát, keď sme išli nakupovať zbranie ku... pri takom námestí, kde sú 4 kone. Ja tam za chvíľku kvôli vám preskočím a tu vidíme ďalšiu fotku s Claudom. Tiež určite toto je Claude. A toto nespoznávam. Viem, že vzadu je vidieť nejaký mrakodrap. Toto je drevený lamp post a tým pádom to ma strašne mýli, pretože ja neviem, kde sú drevené tieto lampové blbosti. Ale vzadu stále je vidieť nejaký veľký mrakodrap. Takže neviem presne nájsť toto miesto, ktoré to miesto je, ale tu na vlastne vidíte Claude'a a tu na vidíte Claude'a na tomto obrázku a na tom vrchnom obrázku. Poďme si pozrieť ostatné obrázky, lebo tie vás určite zaujímajú. Takže tu na vidíme len nejakú uličku takú nejakú. Tiež zase nejaký drevený lampou, takže vyzerá to v rovnakej štvrti. Tu vidíme ďalšiu takúto uličku. Viem, že som na ňu narazil niekde. A niečo sa mi marí, že toto je ten most. Železničný, nie som si presne istý. Tu navidíme niečo, čo vôbec nevieme spoznať, čo to je. Proste len zo pár barákov. A tu na vôbec nevidíme teraz nič. Odporúčam načítať si toto v epizódach z Liberty City, pretože tam sa mi už tento obrázok oveľa lepšie videl, než ten konkrétny. Ešte tu na máme nejaký obrázok, toto aj vieme, kde je. Toto sú tie kontajnerové lode, proste tam na tom strednom ostrove. Mimochodom, tohoto typka poznáme, pre tohoto typka, teraz som ho spoznal, vlastne pre tohoto typka robíme misie, predsa však toto je oný, ten nap, není tu niekde jeho meno? Viete určite, o kom hovorím, ten mafián, pre ktorého robíme, niečo nap, to je jedno. Takže asi tak, a tu sa dajú zahrať šípky, tu na je ešte nejaká fotka nejakej ženskej, ktorú hneď takto nespoznávam, neviem, kto by to mohol byť. A tu na ešte nejaký ďalší bar, takže tu na už nemáme moc čo skúmať a de facto poďme sa ešte pozrieť na niečo, som vám chcel teraz ukazovať. Chcel som vám ukázať v tej prvej štvrti, v tom prvom meste. Prvé mesto je týmto smerom a chcel som vám ukázať vlastne, čo som ja myslel, že by mohlo byť to miesto. Fakt, prídem tam a poviem vám, či to je to miesto, alebo to není to miesto, pretože to je veľmi jednoduché spoznať. Či to je to miesto, na ktorom Claude Speed stál a fotil sa. A ja si myslím, že toto miesto není. Ale pripomínalo mi to vďaka hentomu zadnému mostu. Musela by tu byť malá budova, proste, na ktorú dokážeme dovidieť proste, a na ktorej je billboard. Takže vylučujem rovno toto miesto. Vylučujem toto miesto, nebude to ani toto. Teraz som zbadal, že billboard je tu na a že by to mohlo byť zrkadlovo obrátené a že on by mohol stať takto. Ale tá budova zase vyzerá strašne úplne ináč, proste ako to v skutočnosti, čo sme tam videli, takže pochybujem, že to bude toto miesto, kde sa fotil ten Claude, no ale rozhodne sme videli Claude a rozhodne sme si istí, že to bol Claude, pretože fakt tá postava, ten účes, proste to zhrbenie, to bol čistý Claude z GTA 3. No a tým pádom to je asi všetko a mimochodom ja som si tu našiel znovu ďalší z týchto drobných príbehov. Týchto drobných príbehov, ktoré prechádzavame bežne počas normálneho let's playu, takže zajtra počas let's playu sa preto to zastavíme, pokiaľ na to nezabudnem. No ale toto bolo všetko na toto easter eggové video. Ak sa vám páčilo video, prosím lajkujte ho, zdieľajte ho a hoďte ho niekde na nejaké fórum GTAčkové alebo na nejakú facebookovú stránku, o ktorej viete, lebo rád by som sa trošičku preslávil proste ako let's player a získal nejaký nový subscriber na tú krásnu vec, ktorá príde 17. septembra, a to je GTA 5. Mimochodom, len tak nakoniec, určite už viacero z vás videlo obrázok, ktorý... viete čo, dajte mi sekundičku, ešte vám ukážem túto vec, len si to tu musím nastaviť. Len si tu musím nastaviť, aby ste mi videli vy monitor. A to bude... takto. Sekundička. Dobre, teraz mi vidíte monitor a poďme sa teda pozrieť. Tento obrázok každý z vás už určite pozná. Ja ho mám teraz zakrytý mojim portrétom alebo čím. Takže, toto je ten obrázok. Tento obrázok určite pozná niekto, už hrá GTAčku. Môj kamarát, Badhol, veľmi mu ďakujem za to, že ma na to upozornil, mi aj vysvetlil, že toto je fake.
toto je dobrý Photoshop, ale fake. Jednoducho nie je to reálne a dôkazom je tento obrázok. Tento obrázok je z traileru. Všimnite si to auto, ako to auto zakrýva táto postava. Všimnite si, že spoza toho vychádza ďalšie auto. A všimnite si tu na tie odpadky a tu na tie kvetinky. Poďme naspäť. Kvetinky, odpadky, biele auto, spoza neho trošičku malinko je vidieť, vychádza ďalšie auto. A to zakrytie toho auta je úplne rovnaké. A teraz mi povedzte, keď ten človek má tú GTAčku, aká je pravdepodobnosť, že ten človek dokáže zakryť práve rovnakej farby auto na rovnakom mieste v rovnakej chvíli, žiadna, takže jednoducho je to fake. Je to veľmi dobrý Photoshop, chalan zobral proste tento obrázok, prilepil do neho tento, túto postavu, ktorú sme my mimochodom tuším videli vychádzať z nejakého obchodu a začať chodiť po ulici. Toto kolečko pravdepodobne vyrobil ručne, toto pravdepodobne okopíroval od niekadiaľ, toto určite okopíroval od niekadiaľ, všetko je to vlastne skopčené. Sem pre istotu ešte hodil proste, aby bolo vidieť, že to je PlayStation proste uniknuté ešte s tým kontrolom. Veľmi pekný Photoshop, ale je to Photoshop, takže nemyslite si, že GTAčku už niekto hráva. GTAčka unikla podľa toho, čo mi rozprával kamarát, GTAčka unikla kvôli tomu, že ju uploadlo Soničko na svoj PlayStation Network, ale PlayStation Network bol, asi rok dozadu PlayStation Network bol tak hacknutý, že ho mesiac nemohli nahodiť znovu, proste, že hackeri im na ňom sedeli a úplne im ho zničili. Popričom unikli všetky kreditné údaje všetkých ľudí, ktorí majú spojené kreditky, takže asi takým spôsobom funguje PlayStation Network, takže áno, unikla tá hra v skutočnosti, ale neunikla tak, že sa dá hrať, unikla tak, že ľudia si už pozreli cutscény proste, ktoré sú tam, pozreli si v skutočnosti dialógy v titulkoch možno a tieto jednoducho rozextrahovateľné dáta, ako je soundtrack a podobné veci, ale samozrejme nikto ešte nehráva tú hru, takže sa nemusíte obávať. A to je všetko naozaj na toto video, lebo som z toho nechcel spraviť zase takéto monštrum obrovské, chcel som byť skôr vecný. Takže ja sa s vami lúčim, zdieľajte video, lajkujte, komentujte. Komentujte hlavne svoje teórie, ktoré máte o tých veciach, ktoré som vám ukázal v tomto videu a my sa uvidíme na budúce s ďalšími videami. Majte sa, peace!